Ako každý videl, tak červená karta to ovplyvnila moc, pripravovali sme sa a v podstate na začiatku zápasu máme už ťažkú situáciu a škoda toho gólu, lebo to bol úplne zbytočný gól, kde ja neviem, kto tam zliftoval loptu, neodkopol ju a dostali sme z toho gól. Čiže keď sme išli do polčasu, zostáva 0-0, bolo by to úplne inak. Tak tá červená karta asi rozhodla ten zápas, ako si videl. Razišiel sa na bránu a načo, neviem, či stiahol, či drgol, to proste rozhod sa tak rozhodol, červená karta, my sa s tým musíme stotožniť a bohužiaľ tak to bolo. Napriek tomu, Luky, že ste hrali u jedného, tak druhý polčas z vašej strany veľmi zaujímavý, príjemný. Áno, tak bolo to len 1-0. Keby sme odchádzali s bodom, boli by sme radi, hlavne kvôli tej červenej karte a zlepšili sme to. Boli sme aj nebezpeční a Levan mal dobrú šancu. Škoda toho, ale chlapci dali do toho všetko. Uznaný gól na konci, asi bude môcť zjeť. Nevidel som tú situáciu dobre a po strane to hneď vyhol, takže asi to bol jednoznačný offside. Poďme ešte k tomu, máš na začiatku Petrikov a veľmi dobre 7 bodov, teraz Wetzlar. Bohužiaľ, minulý zápas sme dostali zo 4 striel 4 góly, je prvý polčas a potom sa to ťažko doháňa, aj keď v druhom polčase sme hrali veľmi dobre. A prídeme tu a hneď na začiatku, jak hovorím, červená karta o jedného menej, je to strašne ťažké, lebo však Michalovce mali jeden bod dovtedy, tak samozrejme dali do toho všetko. Pokiaľ to spýtam, ty si tu hral ako hráč, tak je toto Michalovské prostredie také náročné aj na to, aby si tu zvládli zápas aj spore do supera? Tak akože každý zápas vonku je akože ťažší pre toho supera, ktorý príde a dneska bola veľmi dobrá atmosféra, bolo aj dosť ľudí na Michalovce, takže super.